Jesu Christu, vítame vás pri ďalšom nahrávaní podcastu M&M Show. Dnes sa budeme vedomať listu 19. vo ktorom svätý Teofán nám vysvetľuje, že sme všetci poznačení vyhnaním z raja. Je to dosť krátky list, ale má to veľmi pekné myšlienky, ktoré môžeme sa o nich porozprávať. Vlastne by sa dal povedať, že je to list, ktorom vysvetľuje tej mladej žene, ktorú duchovne vedie, že jej pripomína, že všetci sme poznačení tým, dalo by sa povedať, dedičným hriechom, tým stavom alebo efektom toho vyhnania z raja, ktorý spôsobil hriech našich prarodičov Adama a Evy. Mm-hmm. A že je celkom ako si, nie že prirodzene, ale normálne, že sa stretávame s účinkami tohto pádu vo svojom živote. A aj keď ten list je veľmi krátky, predsa len je dôležité si to pripomenúť, alebo musíme si byť stále vedomi toho, že následkami toho vyhnania z raja sa dennodenne stretávame. Lebo sa často pýtame, že prečo ľudia konajú tak alebo onak, prečo je toľko problémov si navzájom robíme. Mm-hmm. Hovoríme, že sme slabí a že sme hriešní, ale mnohokrát, ale to už hovoria ľudia, ktorí už majú nejaký ten kontakt s kresťanskou naukou, s Kristom, takže vedia to nejak takto pomenovať. Ale niektorí ľudia, ktorí sa nestretli s Bohom ešte a nepoznajú učenie Svätého písma, tak pre nich je to veľká záhada, mm-hmm, že kde sa to berie. Teraz momentálne v Amerike prebiehajú po celé Amerike tie veľké protesty spojené, ktoré odštartovala vlastne tá smrť toho Černocha pri policajnom zásahu. A je vidieť, ako sa to hneď tie protesty sa rozšírili. Boli, ja viac by som povedal, použité jednou ideológiou na to, aby sa nejakým spôsobom presadila. A je zaujímavé sledovať, že prichádzajú so žiadosťami a s požiadavkami, ktoré ako si mnohých ľudí prekvapuje, a alebo tie požiadavky sa nejak vymykajú na tej schéme spoločnosti alebo zaučenej schéme spoločnosti, ktorá teraz bola všetkými považovaná za správne. Napríklad jedna z požiadavek je rozpustenie polície. Že nemať políciu, len aby sa to spravovalo nejakými samostatnými samovytvorenými hliadkami podľa toho, ktorého miesta, kde sa ľudia nachádzajú. Tak. Takže to vyvoláva strašnú odozvu spoločnosti a aj také uvažovanie nad spoločnosťou. No a mnohí skutočne sa na to pozerajú takmer s veľkým údivom, sa pýtajú, kde sa to berie tých mladých ľudí alebo mladých ľudí, ktorí prevážne sa zapájajú do týchto protestov, alebo kde sa to berie, že tá ideológia naberá takúto silnú podobu, že takto silno ovplnila v posledných dňoch celú americkú spoločnosť. No a tak jeden sa tým, jeden komentátor tých spoločenských proste udalostí, taký youtuber, veľmi známy a populárny, on povedal jednu zaujímavú vec, že ľudia, zvlášť mladí ľudia teraz, že im chýba zmysel života. Oni nevedia, prečo majú žiť.
prečo žijú vôbec na tom svete. Že sú doslova znudení, lebo nemajú cieľ života a potom všetko, čo sa zdá ako keby nejakým spôsobom zrušujúce a odháňajúce nudu, že proste toto vyhľadávajú a do toho sa spúšťajú, len aby tú nudu zahnali. Bez rozmyšľania. No bez uvažovania na to, či je to správne alebo nesprávne. A pritom ani nemajú ani podľa čoho posudzovať, keďže im chýba ten nejaký ten súhrn poznania, čo je dobre, čo je správne. Sami si vytvárajú proste kritéria, čo považujú za správne a všetko, čo sa tomu vymýka, tak to odsudzujú. Oni sa práve nad tým, ten YouTuber so svojimi kolegmi v diskusii sa nad tým zamýšľali a hovorili, kde sa to v ľuďoch berie, tá neschopnosť rozpoznať, čo je dobré a čo je správne. Že ako je to možné, že mnohí doslova naletia stadovito na nejaké heslá a nedokážu ani domyslieť dôsledky, kde takéto, ktoré takéto heslá alebo takéto myšlienky môžu spôsobiť. A bolo cítiť aj v nich, ako oni nie sú, ako nedá sa povedať, že ten YouTuber a jeho priateľa, že tam nie je o ľudí, ktorí sú veriaci. Takže oni sa sami hlasia, že k ateizmu. Ale pohľad na situáciu a na také nerozumné konanie, priam bláznivé konanie a nebezpečné konanie mnohých ich priviedol k tomu takéto myšlienke, že čo sa to deje, alebo ako je to možné, že my ako ľudia nedokážeme sa zhodnúť na tom, čo je správne, čo je dobré, čo je prospešné. A to je to, čo sa snaží svätý Teofán vysvetliť tej mladej žene, že on hovorí, pripomína to, že naša prirodzenosť je v podstate v prirodzenosti čistá. Je to, bola stvorená na obraz Boží a na podobu Božiu. Ale proste ženým Bohom, to by sme boli nežičko, ako mali ako bohovia. Však toto, ale vlastne to je zmysel to zbožtenia, teózis, tam máme dostať sa len, ako to, že čo pád spôsobil, je to, že tam, ako Boh hovorí Adamovi, že bude v pote tváre dorábať svoj chlieb, že nie, že bude v bolestiach rodiť deti, tak tam je evidentné, že tým pádom sa niečo zničilo, čo fungovalo, alebo k čomu bolo vlastné človeku. A ten hriech spravil tú disharmóniu. Ja. Disharmónia. Vniesol neporiadok do ľudského srdca, do jeho zmýšľania, dal priestor, aby sa vydorili vášne. A pretože človek stratil tú schopnosť vidieť Boha z tváre do tváre, stratil aj schopnosť skutočne vnímať, čo je sveté a správne. Ten obraz Boží bol doslova pošľapaný. Mne sa páči, že tu je on rozpráva, že vlastne áno, bol pošľapaný, ale on to nazýva ako chorobu. Ako zase to dáva aj do takej nejakej ľudskej alebo nie v teologickej diskusii jej to rozpráva, že hriech je vlastne choroba. Vlastne, vlastne nejaký fungus alebo čo zahalí niečo v tele, tak takisto ten hriech zahaluje náš ten obraz, ktorý bol do nás daný, že sme sa podobali Kristovi.
Vlastne on s týmto aj trošku tak je v shode s učením vlastne všetkých svätých otcov, ktorí oni toto hovoria, že skrze hriech prišla smrť, to je z písma, potom hovorí, oni všetci takto vnímajú, že my všetci sme skrze ten pád našich prarodičov, že sme ochoreli na smrť. To znamená, že tá choroba v nás spôsobuje smrť a vedie k smrti. A oni aj tak trošku rozprávajú, že ten nielen k tej telesnej smrti, ale aj k tej druhej smrti, tej duchovnej smrti, ak sa táto choroba nelieči. A práve uvedomenie si, že sme mimo raja a že ten stav mimo raja spôsobuje, že nekonáme a nespraváme sa a nežijeme tým spôsobom, ku ktorému sme boli stvorení pre tú chorobu. Preto sa musí nasadiť liečba. A liečba je vlastne prichádza skrze vieru Ježiša Krista a skrze nasledovanie jeho slov a život podľa jeho slov. To sú lieky, ktoré nás uzdravujú z tejto choroby. A hovoria o určitom procese, kedy vlastne tento život podľa Božích slov, tak ako nám ich boli zjavené Ježišom Kristom Evanjeliu, spôsobuje uzdravenie z tejto smrti, z tohto stavu choroby. Vlastne toto je, to je celý ten ducho, celý jeho list. My máme, musíme si uvedomiť, že duchovný život, mnohokrát tomu dávame také veľmi zložité vysvetlenia, že čo to je duchovný život, a pozrieme sa na to veľmi komplikovane, ale duchovný život nie je ničím iným ako uzdravovaním z choroby, hriechu, aby sme boli nadobudli zdravie. A pod tým zdravím sa myslí nadobudnutie tej podobnosti s Bohom a byť jeho obrazom, byť ako Boh. A vlastne všetko, čo je s ním spojené, či už je to modlitba, či už je to sviatostný život, alebo asketické cvičenie, alebo praktizovanie čnosti, alebo snaha o rast v čnostiach, nie je nič iné, než proces uzdravovania z tejto choroby a postupné to napodobňovanie Boha, ako niektorí svätí majú prívlastok, keď ich voláme, že prepodobný, ten, ktorý sa veľmi podobá na Boha, to znamená, že dosiahol veľkú svetosť vo svojom živote, tak o to sa máme snažiť my, aby sme sa stali čo najviac prepodobní pomocou jeho milosti, pomocou nášho úsilia a pomocou poslušnosti jeho slovu. A to je veľmi dôležité, lebo bez tejto aktivity my skutočne ostaneme ako keby v nejakom labyrinte tohto sveta, z toho sa nedokáže vymotať, a nech sa snažíme o akékoľvek dobro, že je to nejak poškvrnené tým hriechom a čo sa prejavuje tým, že aj to dobro sa nakoniec obracia na nejaké zlo v konečnom alebo nejaký neporiadok v konečnom slova zmysle. Svätý Otec, aj on tu vlastne týmito slovami, ktoré vysvetľuje, vlastne, hoci o tom nerozpráva, nepriamo ju vedie k tomu pochopeniu, že čo je cieľom života. Cieľom našho života je to zbožtenie, teozis, kedy sa stávame ako Boh. A je také jedno pekné na to vysvetlenie, ktoré už možno som aj použil, ale keď nie, teraz znova,
Teozis je, sa vysvetľuje asi takýmto spôsobom. Môžem si predstaviť kus železa, ktoré je srdzavené, škaredé, špinavé, pohodené kdesi. Ale keď sa vezme tento kus železa a dá sa do ohňa, keď sa začína zohrievať, tak najprv ten oheň spalí hrdzu, spalí tú špinu a kov, ten kus železa sa stane červeným, žeravým kusom. Keď zvyšujeme teplotu, tak sa stáva rozpálený do biela. A keď ešte stále zvyšujeme teplotu, tak sa topí a je ako tekutina. A keď znovu zvyšíme teplotu ešte, tak zrazu vnímame, že nedokážeme rozlišiť, čo je ešte oheň a čo je ešte železo. Je to jedna masa, ktorá žiari, pričom železo zostáva železom a oheň zostáva ohňom, ale už to viac menej je ťažko rozlíšiť pohľadom, čo je čo. To je dosť nedokonalý môže príklad, ale hovorí o tom, že vlastne ako výjsť z tejto choroby hriechu, do ktorej sme, ktorú nesieme ako dedičstvo od svojich prarodičov v tomto vyhnance, ktorom z raja, ktorým je zem. A že vlastne to uzdravenie nás ide tým, že vstupujeme, že dobrovoľne vchádzame do toho ohňa, ktorým je Boh sám. A že sa necháme skrz svoju poslušnosť jeho slovám a príjmaním jeho milosti cez sviatosti, cez naše dobré skutky, cez poslušnosť jeho inštrukciám, jeho prikázaniam, sa nechávame ho pôsobiť v našom živote. A on je ako ten oheň, ktorý nás najprv, to je táto prvé štádium duchovného života, že nás očistuje, že zbavuje nás tej hrdzy, špiny a proste akýkoľvek nečistoty a zapaľuje nás tým zápalom pre nebo, keď už vidíme svoju budúcnosť. A potom, keď zotrvávame v tomto jeho ohni, tak stále sa i my pomaličky premieňame. Stávame sa stále prežiarení doslova týmto Božím ohňom, až nakoniec, čo je teosis, sa stávame ako ten oheň, ako Boh. Začíname mať účasť, to zbožtenie znamená, že začíname mať účasť na Božej prirodzenosti, ale nestávame sa Bohmi, tak ako oheň ostáva ohňom a železo zostáva železo v tom príklade, ale pritom žiari už ako jedna do... Ja nechcem to až takto povedať, ale že proste je to ťažko rozlišiť v tom konečnom stupni. Tá únia vyzerá ako jednaká. Áno, ale pritom stále je tam ten, je to rozdiel. Ale pritom železo má podiel svojím spôsobom na tom ohni. Hej, a stáva sa ako oheň samotné. Toto je duchovný život, o tom to je. To je, čo máme, je dôležité, alebo záver tohto listu, by som povedal, je jednoduchý. Ale tiež bolestivý, keď si pomyslíš, hoci železo nemá žené city, žené city, ale keď výzorovo to vyzerá, že je rust. Hrdza páda dole. To ako každý jeden stupeň, o ktorom som rozprával, sa stáva, ako, je to ďalší krok, ktorý
sa ako, stáva viac holúcim. Hej. Ale zas, keď to dáme do našeho života, tak tie kroky sú dosť ťažké. Sú a on to ani pre ňo nezakrýva v tomto liste. Myslím, že Jan chce znovu pripomenúť, že kde sme, s tým musíme počítať, že viac menej nemáme príliš dôverovať sebe samým pre tú svoju padnutosť a opadnutý stav našej prirodzenosti. Ukazuje spôsob, ako ísť a vlastne v tom je zmysel duchovného života. Vstupovať do toho ohňa Božej lásky a nechať sa rozparovať a čistiť. A toto sa odohráje len vtedy, keď človek dôjde k tomuto poznaniu skrze vieru. Že uverí Boha, uverí, že Boh vstúpil do tohto sveta, padnutého sveta, že prišiel v tele, aby nás spasil svoj obetou na kríži, to je jedna vec a otvoril nám späť nebo, ale aby sme skrze neho sa mohli sami dostať späť do toho pôvodného stavu, do raja po našej smrti. A on nám k tomu dáva tie inštrukcie, ktoré nazývame prikázania, celé evanjelium je prikázaním. Ak ich nasledujeme, samozrejme, že bude bolesť, lebo bude musieť prekonávať tie neduchy tej choroby, tie znaky tej choroby, to znamená odstranenie vášne, zlé návyky z nášho života. A to je cesta rastu. Duchovný život je jednoduchý. A myslím, že sme trošku že práve to, že teraz nie, že by som to nezovšeobecňoval, ale preto sa asi nebudem miliť, keď väčšina nejakých kresťanov nejak ostala zaseknutá kdesi na nejakom mieste, že verí, uverí Ježiša Krista, veria tomu všetkému, ale čo sa týka tej námahy v duchovnom živote, aby rástli vo svetosti, tak tam si vytočili veľmi nízke limity. Aj. Tak to vyzerá, jak si na začiatku rozprával, že tí mladí ľudia tu pri tých protestoch, že nemajú cieľ. A toto je jeden z tých nádherných cieľov, ktorý človek môže zobrať na seba. Aby sa stal skutočným človekom podľa Božieho plánu. Len i toto je možno len vtedy, keď sa otvárame alebo keď sa začneme v tom cvičiť, pretože pokiaľ ja sa nenamáham, neusilujem o naplnenie tohto cieľa dodržiavaním prikázaní, tak vlastne aj to moje chápanie Boha a večného života môže byť stále ešte niecelkom na prízemí niecelkom jasné. A dokonca môžem sa ocitnúť v pozícii, že nie úplne chápem, čo to znamená byť kresťanom. Uh-huh. Aj, že skôr je môj kamarát volá niektoré náboženské prejavy ľudovými legendami. A ako proste nejakými takými falošnými predstavami, ako sa má žiť kresťanský život, ktoré vzýšli z určitých zvykov, ktoré nie sú práve zvykmi svätých, ale proste skôr takým zauženým štýlom života, s takým minimalistickým prístupom k viere, k naplňaniu prikázaní, ale i tomu minimalistickému prístupu k vlastnej spáse a dosiahnutiu svetosti. Dobre, vlastne toto je veľmi, to bol veľmi teda relatívne ľahký list, ale neodpoveda na to, ako evangelizovať napríklad, že nedáva odpoveď na to, ako napríklad pritiahnuť tých spomínaných mladých ľudí
k pravému poznaniu. No, a tomu sa Teofan vyhýba a neodpovedá na to. A je to aj preto, lebo na to nie je ľahká odpoveď. Myslím, že on počíta s tým, môže, že keď ona začne žiť ten život, ten kresťanský život, tak jej výzorom, alebo ako sa ona, alebo ako ona žije, môže pritiahnuť iných. To je pravda, ale viac menej asi na tomto veľmi záleží. Je to taký zvláštny mechanizmus, ktorý vládne v tom procese obrátenia a spoznania Boha. Je tam vždy prítomný Boh a jeho milosť. Aj teraz som, čo v nedeľu som hovoril, sme mali sviatok všetkých svätých, tak tam spomínal to, že ten výraz, ktorý, alebo ten výrok, už neviem, ktorý svätý to povedal, že egoizmus nie je dobrý, je stále hriešný, okrem jedného prípadu, keď som egoistom, čo sa týka získania spásy mojej duše. Že v tomto máme byť všetci egoisti a toto si máme nesmierne strážiť, aby nič neprišlo do nášho života také, čo by ohrozilo našu spásu. A to je zaujímavé, že ľudia, ktorí sa stali v úvodzovkách takí egoistickými ľuďmi, ktorí zanechali dokonca svet, zanechali všetko, opustili všetko, len aby pracovali na spase svojej duše. Môžeme povedať, že takí ľudia, ktorí sa doslova, nechcem povedať, že úvodzovka sa nevenovali nejakej evangelizácii, sa zaoberali svoju dušu a svojou spásou. Je zaujímavé, že ako si Boh použil, ako ich Boh použil a akými veľkými svetcami sa stali v tom smysle, že ich život inšpiroval 10 000 ľudí, ktorí skrze ich príklad prišli k viere. A teraz, aký bol ich ten príklad, že odišli do samoty, že sa utiahli, že sa modlili, že si žili odriekavým spôsobom života. To všetko môže byť zaujímavé, ale ešte to nemusí pohnúť proste k tomu, aby človek to nasledoval. Takže tam je cítiť, že Boh svojou milosťou vstupuje do tohto príkladu, ktorý oni dali a človek, ktorý je ohromený pohľadom na ich život, je zároveň pocíti ten, ja by som povedal, ten zásah Božej milosti, ktorý dá duši schopnosť pozrieť sa na vlastný život a dá, aby tam tá zblkla tá túžba po večnom živote, po svetosti aj v srdciach týchto ľudí. A myslím si, že toto je evangelizácia, ktorá je to najsprávnejšia, alebo najsolidnejšia alebo najefektívnejšia. Aj tu už ideme trošku ďalej, než ideme za rámec tohto listu. Myslím, že takým dobrým záverom by bolo, čo si z toho vziať je, že musíme si uvedomiť, že nesmieme príliš dôverovať sebe, lebo sme chorí. A že je potrebné nadobnúť túžbu po uzdravení, po nadobnutí toho pôvodného, tej pôvodnej podoby s Bohom. A že cestou je viera Ježiša Krista, prijatie ho a nasledovanie jeho slov, ktorými nás vedie k uzdraveniu. A to dalo by sa viac o tomto povedať, ale ja by som myslel, že stačí to pri tomto liste, lebo táto téma sa bude odrážať v ďalších listoch iným spôsobom.
Aj musíme skončiť skôr, lebo máš vytrhnutý zub a ťažko sa ti rozpráva, že nielen angličtina, ale aj teraz aj tá diera po zube zlosti, tak myslím si, že... Ja som tak ticho. Máte... you're lucky. Že šťastný, že si ticho aj. A mamka pracuje v kuchyni, takže taký špeciálny list dneska. A dobre, že bol krátky, ale taký jednoduchý, pretože nie je ani dôvod na nejakú veľkú diskusiu. Mm-hmm. Tak vďaka za počúvanie, dúfame, že sa vám tento podcast páčil, priniesol inšpiráciu. Žiadne extra nové veci, nové poznatky, ale iba pripomenutie to, čo vlastne všetci vieme. A keď v týchto, by som povedal, v ťažkých časoch, kedy svet je zmietaný nielen tom stále ešte následkami tej pandémie a mnohými sociálnymi neistotami, ale i spoločenskými proste turbulenciami, proste nech nám to otvorí oči a nech vidíme a vnímame ten svet nie cez odsudzovanie a cez nejaký hnev, ale cez poznanie, že to všetko je výsledkom tejto našej choroby. Choroby hriechu, ktorý je v nás. A nech nás to pozbudí k tomu, aby sme sa skutočne vydali na tú cestu uzdravovania. Príjmite požehnanie Pánovo, nech je na vás jeho milosť a lásku teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Svätý Teofán, zátvorník, pros Boha za nás hriešných. Amen.